Trošku relaxuje teraz. Trošku relax, lebo už nevládzeme, boli sme sa najesť. Mama nabíri, nelegeni takisto. Aťka, you hungry? Charlotte? Adriana, you hungry? Ezeros kilometri, kerďam, pírďam. A ešte sme stále na začiatku. Ešte stále sme na začiatku. Tak tu robia aj fotky robí, aha, špecko dákerov. Profesionálne fotky robí. Mama je K.O. Hilduška. Chaja fajnes. Maindia pes sa. A toto je len začiatok, ešte stále sme len na začiatku. A je už 6 hodín. Ohňostroj budeme mať o 11. večer. A o 12. o polnoci to zatvárajú. A že o polnoci ideme z Walt Disney Tata. A že tak. Ľubíme vás a máme vás radi, rodinka moja krásna, milovaná. Rodinka, babela, babakle, papuske, pusa. Byčala, babakle, papuske, pusa. Peňom, pusa. Musové havri, pusa. Krkake. Havke, babo. Mama, pusa. Pôjdeš na peši domov, ti prisáham. Mama pusala babak lepa puske. Ma babak lepa puske. Adriana pusala babak lepa puske. On chodí to po tie špaky, vidíte? Čo som vám rozprával. Tak to oni, taká garda tu na je. A že kľudne môžete fajčiť tu nahoď, kde? A vidíte, oni chodia, upratujú to. To je rýchla rota, rýchla azbesila rota tu na je. Takže vedia, že ľudia... Toto je dobre, že môžete tu fajčiť. Kde? Nie je zakázané. Nikde nie je napísané no smoke, no smoke. Môžete fajčiť, odfajčite, hodíte to na zem. Všade sú popelníky, všade sú reštaurácie. A raz, dva sa to čistí prata. Hovorím, že to je rýchla a zbesila roča.